Moje meno je Michal Tintofer a najbližšiu hodinku vás budem zabávať rozprávaním o optimalizácii hardvéru pre SQL server. Prečo som zvolil zrovna túto tému? Je to založené na tom, že v poslednej dobe sa stretávam dosť často s problémom, že ľudia chcú nasadiť nové SQL servere do produkčného prostredia a dochádza tu k problému, že ich častokrát konfigurujú alebo hardware pre nich vyberajú ľudia, ktorí priamo nebudú správovať ten server. A tým pádom nevždycky presne pochopia, čo ten server v skutočnosti potrebuje po hardwareovej stránke. Tak pevne verím, že sa tu stretla komunita administrátorov, ktorí majú šancu buď hovoriť do výberu hardwareu, alebo môžu aspoň odporučiť, čo by vlastne chceli nakúpiť do toho svojho prostredia. A tým pádom pre vás bude táto prezentácia zaujímavá, lebo si tu preberieme všetky dôležité aspekty, ktoré takýto kus hardwareu potrebuje pre SQL server. O čom bude táto prezentácia? Pozrieme sa na základné časti, ako vybrať správne procesory pre váš databázový server, nastavenie pamäte, kde si nezabudnúť skontrolovať, ktoré property pri výberi hardwareu po stránke matičnej dosky a ostatných komponentov. Urobíme si tu taktiež pekné sumary toho, aké sú dneska možnosti výberu komponentov, aké sú ich priepustnosti a performance hodnoty a pomocou toho budeme schopní potom ďalej určiť, čo je pre konkrétny typ vášho servera potrebné. Najväčším challengeom bude jednoznačný výber storageu a nastavenia diskového subsystému. Práve preto tomu som venoval hlavnú časť tohto stretnutia, pretože väčšinou SQL server je práve problém s diskovým subsystémom. Ak by vás táto téma zaujímala, potom v Geekroome budem mať ďalšiu prezentáciu, kde si ukážeme, ako zistiť, či váš aktuálny server má taký problém a prípadne môžeme potom diskutovať o spôsoboch riešenia. V záverečnej časti sa pozrieme ešte na ďalší dôležitý aspekt, na ktorý sa dosť často v Československu zabúda, a to je správna konfigurácia inštancie a hlavne hardwareu, tak aby ten server aj performoval s tými komponentami, ktoré ste nakúpili, najlepšie ako má. No, tu sa tiež zabúda na sadu nastavení, takže si to vlastne zopakujeme. Čiže bude to také review. Počítam s tým, že rozumiete aspoň trošku hardwareu, že rozumiete tomu, čo jednotlivé komponenty znamenajú a budem stavať už na týchto úvodných informáciách. Taktiež, že možno rozumiete aspoň základom administrácie SQL servera. Takže s tým sa na tejto prezentácii bude počítať. Takže poďme na to. Prvá časť. Ešte predtým, než sa vrhneme na samotný hardware, veľmi krátko taký súhrn zaujímavých poznatkov z licencingu v poslednom období, z ktorej som takto dal dohromady. Čo som si všimol, tak veľmi často sa napríklad zabúda na to, že pri SQL Server 2005 a 2008 ste limitovaní len počtom logických procesorových jadier. Čo to je? To vám je jadro, ktoré vy vidíte v operačnom systéme, čiže nezávisle od hardwareu, každé jadro, ktoré vidíte na úrovni operačného systému, je logický core. Vy ste limitovaní na 64 logických kórov 2005-2008 serverov, čiže v prípade migrácie sa vám môže stať, že vaša nová mašina bude mať viac a tým pádom vy už ste vlastne mimo licenčných pravidiel, čiže pozor na to. Ďalším zaujímavým faktom je, že napríklad R2 už posúva túto hranicu na 256 logických jadier, čiže preto je zaujímavejšia pre veľké servery. Taktiež však v R2 sa došlo k tomu, že tu pribudol nový limit, a to limit na veľkosť pamäte, ktorý nebol predtým u starších verzií, kde bol limit len na logické procesory. Taká štandardka 2008 R2 vás limituje na 64 GB, čo v dnešnej dobe nie je taký veľký problém prekročiť. Ďalšou zaujímavou vlastnosťou je, že Enterprise-ka je limitovaná na 8 soketov. Ak by ste stavali mega veľkú mašinu a chcete viac soketov, tak budete potrebovať datacenter verziu, inak si od R2 nepomôžete. A na záver, asi tá najsmutnejšia správa pre nás všetkých, jedna veľká výhoda Microsoftu bola vždycky v tom, že licencujú sokety, nie jadra, ako napríklad Oracle a ostatní, tak to sa v 2012 zmení, čiže buď si kúpte 2008 R2, alebo sa pripravte, že server bude drahší. Takže, ešte predtým, než si môžete vybrať nejaké komponenty a mali by ste sa zamerať na jednotlivé charakteristiky tých komponentov, treba priznať a hlavne určiť, aký typ záťaže bude na tom serveri prevádzkovaný. Čo vlastne budete vy hostovať na tom serveri? Máte možnosť vybrať si z dvoch typov databáz podľa využitia. Prvou z nich je
štandardná OLTP databáza, čiže Online Transaction Processing databáza. To je štandardná databáza, na ktorú u vás ľudia pracujú dennodenne. Tam vznikajú všetky updaty, všetky modifikácie nad datami, selecty, tam pristupuje najväčší počet užívateľov a to je tá štandardná produkčná databáza, s ktorou pracujete. Tá charakteristika záťaže tohto servera je veľmi jednoduchá. Užívateľia častokrát vytvárajú krátke transakcie, lebo vývojári sa snažia o to, aby užívateľia robili čo najkratšie transakcie kvôli konkurenčnosti. Čiže bude to veľa malých requestov, ktoré accesujú rôzne časti náhodne po tom databázovom storage. No a bude ich strašne veľa, čiže bude treba zabezpečiť, aby ten server bol optimalizovaný hlavne na tieto aktivity. Druhý typ, ktorý je diametrálne odlišný, je potom OLTP databáza alebo váš dátový sklad. Tento typ je zase veľmi veľký, naša databáza radovo obsahuje viac gigabajt, čiže je uložená väčšinou na väčšom storage, ale tu na nepristupuje veľký počet užívateľov, ale hlavne server so svojimi analytickými službami, kde generuje viacrozmerné matice, tzv. OLAP kocky. Requesty, ktoré prichádzajú na taký dátový sklad, sú väčšinou dlhé query, ktoré vyberajú veľký objem dát, väčšinou za sebou nasledujúci z veľkých faktových tabulí. Čiže ako vidíte, je tu zásadný rozdiel. Krátke query, veľký vplyv na performance, veľa konekcií versus málo konekcií, veľký objem dát čítaný per query. Čiže prvá vec, zamyslím sa, čo bude na novom serveri. Dajme tomu premigrovaná stará inštancia. OK, čo je na starej inštancie? Sú tam OLAPy, OLTPčka, alebo sú tam kombinácie, čiže hybrid mód. Ak hybrid, OK, zamyslím sa nad tým, čo je väčšia priorita. Rýchlosť odozvy užívateľov alebo rýchlosť generovania analýz. A podľa toho postupujem ďalej. Čiže základný fakt, vedieť, aký server vlastne budem potrebovať, čo na ňom pobeží. Keď sme už pri tejto téme, sú tu rôzne typy query, ktoré pristupujú na storage, vyberajú data a tieto data sa všade procesujú vždycky v procesore. No on je ten hlavná logika operácií, tam sa vlastne celý request spracúva. Čo my sa snažíme je dostať čo najrýchlejšie tieto data k serveru, k procesoru, aby mohol najrýchlejšie spracovať ten request a odpovedať klientovi. No lenže tie data vždycky musí mať niekde uložené po ceste. No a tu máte taký krásny prehľad toho, kde všade vaše data môžu byť uložené po ceste k procesoru a ako rýchlo na tieto datové úložišťa vie procesor pristupovať. Tak ako vidíte, level 1 a 2 cache procesora sú veľmi rýchle cacheky, ktoré vám umožňujú veľmi rýchlo pristúpať k datám, avšak sú veľmi malé. Cache 3 je už zdieľaná medzi všetkými jadrami v vašom procesore a tam už, ako vidíte, je trošku dlhšia odozva. Avšak diametrálne rozdielne odozvy sú až, keď sa dostávame na úroveň pamäte, vidíte, že to je 50 nanosekúnd a prípadne na satové disky, kde už je 20 milisekúnd, čo je podstatne pomalší prístup. Čiže ten server potom musí podstatne dlhšie čakať na data, ak dajme tomu nemá nakešovanú danú dátovú stránku, z ktorej on chce vybrať ten select napríklad. Je to jedna možnosť, v dnešnej dobe sa už dajú nakúpiť aj PCI Express disky, čiže tie majú trošku lepšiu odozvu, čiže dokážete rýchlejšie načítať data zo storageu. Čiže na toto pamätajte, dosť vám to pomôže pri tom, keď sa budeme ďalej baviť o rozhodovaní, do čoho investovať peniaze a na čom si dať záležať najviac. Keď sa rozprávame o procesoroch, stratégia pri nákupe procesorov je takáto. Snažím sa kúpiť procesory, ktoré majú veľké cache, lebo veľa cache, veľký priestor, kde môže si server uložiť pre svoje procesory data najbližšie k ním. Ďalej, táto stratégia počíta s tým, že kupujeme tie najlepšie procesory, ktoré sa dajú do tých soketov, a to kvôli tomu, že my potom môžeme využívať viac features SQL servera. Je podstatne lacnejšie kúpiť viacero rýchlejších procesorov, ako kúpiť napríklad ďalšiu licenciu pre soket na môj server, áno, lebo licencie serverové pre SQL server sa kúpujú zatiaľ na socket a tým pádom je to drahšie, ako kúpiť zo pár procesorov navyše. Čiže snažím sa kúpiť čo najviac procesorov, respektíve čo najrýchlejšie procesory v čo najmenšom počte, aby sme ušetrili socket licencie alebo cenu za ne a pritom mohli využívať featurey, ktoré nám ponúka SQL server. Tieto featurey, ktoré dokážu zrýchliť priepustnosť z disku do procesora, sú napríklad kompresia backupov, kompresia tabulí, čiže ja ich zabalím a uložím si ich na disk zabalené, čiže ich rozbalím až v tých rýchlych pamätiach, kde potom môžem rýchlejšie ich sprocesovať, áno? Čiže takáto kompresia vám dokáže fakt pomôcť.
Čiže na čo sa budeme zameriavať? Veľké cache u procesorov a podľa typu záťaže potom vyberieme aj konkrétne moduly. Čiže rozmýšľate nad tým, koľko soketov mašinu budete kupovať. V dnešnej dobe to má veľký vplyv na výber. A to prečo? Štandardne najvýhodnejším nákupom v dnešnej dobe je kúpiť si dvojsoketový server. Pretože dvojsoketový server s najrýchlejšími procesormi od Intelu vám dokáže poskytnúť väčší performance ako staršia generácia štvorsoketových mašín napríklad. Aj pritom lacnejší, je skladnejší, má menšiu spotrebu, kúpite menej procesorových licencií, čiže vlastne šetríte peniaze, ktoré môžete investovať napríklad do storageu, čo je podstatne dôležitejšie. Znova, aký typ loadu budeme mať na tom serveri? Bude to analytika, alebo to bude transaction processing, čiže užívateľské databázy, na ktoré pristupujú denne. Koľko mám vlastne soketov na mojom serveri? Ak kupujem nejaký malý budget server, kde mám jeden soket, tak sa zameriavam u OLTP hlavne na to, aby jednotlivé jadrá v tom procesore performovali čo najrýchlejšie. Pretože veľa užívateľov bude chcieť pristupovať, čiže ten procesor musí byť nachystaný spracovať veľa malých requestov. Čiže čím rýchlejšie dokáže jeden request vybaviť, tým lepšie pre mňa. Čiže frekvencia je veľmi dôležitá. Takže môžete si kúpiť napríklad quad-core s najvyššou taktuálnou frekvenciou, ideálne od Intelu a s nejakým dvojkanálovým hadičom, ktorý bude mať v sebe. Ak sa jedná o OLAP, tu je to rozdielne, pretože OLAP má aký typ requestov? Dlhé a málo, čiže on potrebuje hlavne, aby tie jadra dokázali paralelizovať, pretože keď server má dlhú požiadavku, ktorá bude trvať, dáme tomu 30 sekúnd, tak je pre ňa oveľa efektívnejšie paralelizovať, rozdeliť ju na menšie a každé jadro bude vykonávať časť tejto požiadavky. Paralelizácia pri krátkych operáciách nemá význam, je to skôr strata, ale pri dlhých operáciách je to zisk. Čiže práve preto u OLAP aj pri jednosoketovej mašine sa zameriavam hlavne na väčší počet jadier a ak sa dá, tak pri tom väčšom počte jadier sa snažím vybrať procesor, ktorý má relatívne vysokú frekvenciu. Taktiež potrebujem väčšiu priepustnosť, keďže sa tu budú prenášať väčšie objemy dát pre každý request, čiže vyberiem si procesor s väčšou priepustnosťou, s viacerými kanálmi voči pamäti. Ak mám viacero soketov, tak si všimnite, že ten prístup sa mení. Čím viac soketov používam, tým viac sa zameriavam na to, aby som mal čo najviac jadier a frekvencia prestáva byť prioritná. Lebo keď mám veľký objem jadier, dokážem spracovať veľa requestov, áno? Čiže tá situácia je potom iná. Ďalším dôležitým aspektom je, že keď si kúpite štvorsoketovú mašinu, musíte počítať s tým, že tá mašina nebude mať taký performance ako napríklad dve dvojsoketové. Je tam rátio, ten výkon môže byť nižší o radovo polovicu alebo štvrtinu, podľa toho, aké mašiny kúpite. Áno, čiže keď si mám kúpiť jednu štvorsoketovú, radšej preferujem kúpiť dve dvojsoketové. Ak sa dá viac serverov za menším počtom soketov je výhodnejší. Áno, rozbiť to na menšie skupiny serverov. Takže to vám potom prinesie aj vyššiu dostupnosť, lebo keď sa jednému niečo stane, nestane sa celej produkcii shutdown, ale len tej časti, ktorá má aktuálne problém. Čo v prípade pamäte? Hovorili sme si, že pamäť je ďalšie miesto medzi storageom a procesorom, ktoré relatívne rýchlo dokáže distribuovať data do toho procesora. Bolo tam 50 nanosekúnd. Čiže to je presné miesto, na ktoré my sa zameriame a kde sa snažíme čo najviac zväčšiť tento pool, kde si server môže cachovať data. Čiže v tomto prípade sa zameriame na to, aby sme mali čo najviac tej pamäte na tom serveri. Avšak, na čo sa treba pozerať pri výbere? Dôležitým faktom je, že nie každý procesor podporuje veľké pamäťové moduly. To znamená, treba si skontrolovať, či tá doska s chipsetom podporuje tento typ vášho modulu, ktorý vy tam chcete nasadiť. Niektoré podporujú len 8 gigové moduly, iné 16, čiže nezabudnite si to skontrolovať. No a taktiež si nezabudnite skontrolovať, či podporujú paritu. A keď sa dá, skontrolujte, akú frekvenciu podporuje radič v tom vašom procesore a či tá vaša pamäť by sa dala kúpiť v takej frekvencii. Čím vyššia frekvencia, rýchlejšia priepustnosť. Čiže pamätajte na to. Do budúcna, ak by sa tieto veci zmenili, pamäte častokrát rýchlo zlacnievajú. Pamätajte si, že pri výbere je jednoduchá formula. Pozriem, aká je najväčšia kapacita, ktorú môžem do toho servera strčiť. A potom vyberám väčšinou tú o triedu nižšie, aby nebola taká úplne drahá.
32 GB moduly, ktoré sa už dajú kúpiť, sú strašne drahé, čiže keď sa dá, tak sa preferujú 16 GB. Ak podporuje doska, ak podporuje procesor. Ak nie, tak 8. Pretože pamäte potrebujeme čo najviac. Ale zase to závisí od toho, aký SQL server vyberáte, ako ste mali možnosť vidieť. Niektoré servery majú limity na pamäť. Čo pri ostatných komponentoch? Nie je to o procesore a pamätiach, častokrát sa treba zamerať aj na ďalšie dôležité fakty pri výbere vášho servera a to je veľkosť raku napríklad, koľko mám vlastne voľných slotov na tom serveri pre disky, budem používať nejaký externý storage na disky, alebo to bude len v tej danej mašine úložný priestor, ktorý musím využiť. To ma bude zaujímať potom, koľko PCI Express slotov podporuje takáto doska. U dvojkového reku by mala mať takých 18 slotov na pamäť, to je taký dobrý počet. Dajú sa kúpiť aj menší budget servere, ale keď si môžete vybrať za porovnateľnú cenu, tak volím ten, ktorý má viacej slotov, môžem kúpiť lacnejšie pamäte, lebo ich mám viacej socketov, do ktorých môžem napchať. Taktiež pri PCI Expresse si pozerajte, aké veľké sú tie sloty, či majú plnú veľkosť a dĺžku, alebo sú polovičné, alebo sú low profile, aby to sedelo potom pri nákupe s vašim radičom, aby ste ho tam vedeli natlačiť. Čiže to sú tiež také dôležité aspekty pri výbere komponentu, ako je server a jeho prostredie. Taktiež ďalšou dôležitou komponentou je konektivita. Ako sa k tomu serveru vlastne bude pripájať? Budeme na tom prevádzkovať mirroring, prípadne nejaké iné riešenie vysokej dostupnosti, ktoré zaťažuje sieť, replikácie napríklad. Ak áno, tak volím gigabitové sieťové karty, prípadne ak sa bude o nejaké high availability riešenie v rámci jedného datacentra, môžem ísť do 10 gigabitu, budem mať vysokú priepustnosť a tým získam performance pri komunikácii medzi serverami. Taktiež si skontrolujem, či sú tu nejaké karty na vzdialený prístup k tomu serveru, ak je nedostupný. Ako napríklad ILO od HP, DRAG od Dellu. Ak nie, treba rozmýšľať o ich kúpe, aby ste sa k tomu vedeli pripojiť, aj keď to padne niekde remotne. No a počíta s tým, že jedna sieťová karta stačiť nebude. Pre SQL server, ak používate replikáciu, ani dve sieťové karty stačiť nebudú, lebo tie zapojíte do teamingu, aby v prípade, ak jedna padne, ste mohli používať druhú. Avšak potrebujete ešte zabezpečiť ďalší network, a to napríklad taký administračný, po ktorom budú tiež napríklad backupy na váš file share z toho servera a podobne. Áno, aby ste nezaťažovali len tú klientskú linku, lebo sieťové karty majú dosť nepríjemnú saturáciu a potom by mohlo dojsť k tomu, že nebude sa server stíhať len dosť rýchlo odpovedať klientom len kvôli tomu, že tu bežia ešte vlastne vaše administračné tásky, ktoré zabezpečujú chod toho servera. Takže, to bola úvodná časť. V tejto časti ďalšej sa pozrieme teraz na samotný storage. To je najdôležitejšia časť, pretože tu sa môžete veľmi ľahko a veľmi rýchlo pomýliť. Častokrát sa nerozmýšľa nad tým, čo vybrať najvhodnejšie pre server, ale počíta sa s tým, čo je dostupné, prípadne na čo sú peniaze. Takže v rámci možností a vášho budžetu vždycky však treba dodržiavať niektoré zásady, o ktorých tu teraz budeme hovoriť. Ešte predtým, čo najviac spôsobuje zaťaženie vašej komunikácie medzi procesormi a samotným storageom na tom serveri. Jednou z operácií, možno badateľnou vo vašom prostredí, možno nie, je Transaction Log Backup. Obyčajný backup transakčného logu, ktorý robíte vždycky, ak potrebujete sa vidieť pri databáze vrátiť do akéhokoľvek momentu v čase v prípade zlyhania. Taký backup vám spôsobuje read zaťaženie na vašom disku, kde držíte váš transakčný log a potom samozrejme write zápis pre disk, kde je uložený samotná dátová časť databázy, čiže nejaký MDF, NDF súbor. Veľmi často sa stáva, že tieto databázové súbory držíte na rovnakom disku. Čo v takom prípade ten subsystém musí robiť? No musí si to sám načítať, vložiť to do vlastnej kešky a sám zapísať, čo je hodne pomalé, pretože je podstatne efektívnejšie, ak jedna časť poľa číta data a iná časť poľa zapisuje tieto data. Áno, čiže prvé pravidlo, nedržím LDF, MDF či NDF na rovnakom disku. Tým si môžete pomôcť práve s týmto typom operácie.
Ďalší problém, ku ktorému dochádza, je potom správa indexov. Indexy musíte rebuildovať v pravidelných intervaloch, aby boli defragmentované, aktuálne a nemali žiadne zvýšené odozvy. No a to tiež spôsobuje read-write záťaž na ten diskový subsystém. Áno, hlavne na dátovú časť, kde sú indexy uložené spolu s užívateľskými tabuľkami. Čiže myslíte na to. Ak používate pri reindexácii dočasný priestor, ako je tempdb, to si môžete zakliknúť pri reindexácii, tak myslíte na to, že aj úložište, kde máte tempdb, tak bude mať potom zvýšenú záťaž. Áno, častokrát sa stáva, že tempdb administrátor neprekonfiguruje z východzieho default stavu, čiže je na disku, kde je operačný systém. Tam, kde je swap, tam, kde je všetko. Čiže to je vôbec najhoršie, čo môžete urobiť. Tempdb má byť oddelená od systémového disku a mala by byť uložená na najrýchlejšej časti vašich polí, ktorú máte k dispozícii. Taktiež, ak fulltext indexujete s SQL serverom, pamätajte, že fulltextové updaty katalógov, ktoré môžu byť inkrementálne alebo naskedulované, budú spôsobovať ďalšiu záťaž. Čiže podľa toho treba plánovať, koľko tých MDF, NDF súborov strčíte na jedno pole. A neodmysliteľnou časťou je potom samotný checkpoint proces. Čo to je checkpoint proces? To vám je samotný proces, kedy ten server z transakčného logu vezme transakcie a prepíše ich do databázy. Áno? Takže tento proces sa deje znova medzi LDF súborom a datovou časťou. Čiže znova tu budete ťažiť z toho, že tieto dve súbory nebudete držať na rovnakom storage, lebo inak tu dochádza práve k záťaži. Pretože sa musí čítať z transakčného logu a píše sa nám do databázovej časti. No a okrem toho všetkého je tu ešte potom samozrejme vysoká dostupnosť a riešenia na zabezpečenie vysokej dostupnosti. Mirroring, log shipping, replikácie, transakčné replikácie. Ak toto všetko používate alebo časť z toho v vašom prostredí, to zase závisí od environmentu, tak si pamätajte, že váš LDF súbor nad danou databázou je viacej zaťažený na čítanie, pretože tieto dáta sa posielajú po sieti väčšinou na toho partnera. No a celý tento súhrn má vplyv na váš server väčší ešte o to, ak sa v ňom robí strašne veľa modifikácií. Čiže čím viac modifikácií per deň vo vašej databáze, tým viac tieto body majú význam. Áno? Čiže keď je tá databáza viac na čítanie, tak toto nie je až také kritické. Takže myslíte na to. Dobre. Aké sú dôležité parametre pre výber správnych diskov? U SQL serverov a vlastne celkovo u databázových u diskov sa meriajú dve základné vlastnosti. Prvou z nich je odozva toho disku. Čiže to je nejaký parameter, ako rýchlo dokáže server poslať request na ten disk a ten disk mu dokáže odpovedať. Áno, čiže toto odozva sa meria pomocou seek timeu a seek time vlastne popisuje, ako rýchlo po tom disku dokážu hlavičky prebiehať a ako rýchlo dokážu odpovedať na requesty, ktoré na ich server posiela. Tieto položky sa merajú v I/O operáciách a každý disk fyzicky má nejakú maximálnu kapacitu I/O operácií, ktorú dokáže vrátiť tomu serveru. Áno, a toto si môžete kľudne vygoogliť pri každom type disku. Ďalším veľmi dôležitým ukazovateľom je potom tzv. Rotational latency alebo priepustnosť. Priepustnosť popisuje, že keď tá hlavička niekam už dojde na tom disku pre ten request a začne čítať tie data, koľko dát dokáže načítať za tú sekundu. Ono sa to možno nezdá, ale toto je veľmi dôležitý ukazovateľ pri výbere vašich storageov, pretože OLTP a OLAP majú iné charakteristiky prístupu a tým pádom iné vlastnosti toho disku sú dôležité podľa toho, či používate OLAP alebo OLTP. Seek time je dôležitý hlavne pre transakčné databázy, tam, kde sa robia krátke requesty, veľa updateov, čiže tam, kde pristupujú naši užívateľia. Pretože veľa requestov znamená veľa requestov na storage, to znamená, on musí mať veľkú kapacitu, aby stíhal veľa operácií za sekundu spracovať a odpovedať serveru. Rotational latency je zase priepustnosť. To je dôležité pri našich OLAPoch, pretože tam je tá jedna transakcia, ktorá je otvorená voči celému balíku dát a na tie procesorové jadra si to rozdelia a vlastne čítajú veľký objem dát stále z jednej časti.
Čiže to je menej IO operácií, ale väčšia priepustnosť, ktorá je vyžadovaná. Čiže ak máte dátové sklady, je pre vás dôležitejšie zamerať sa pri storage práve na priepustnosť ako na IO operácie. Čiže ako vidíte, zase veľmi jednoduchá definícia. Vždycky to sekáme na dve časti podľa kontentu, ktorý máme na našich inštanciách SQL servera. Taktiež okrem samotných diskov má vplyv na celkový výkon toho diskového subsystému potom aj samotný radič. Bude to write controller, ak sa jedná o direct data storage, alebo v prípade, ak používate SANy, tak treba si skontrolovať pri nákupe SANy, aké bude používať fiber switche, a aké budete používať host bus adaptory, čiže tie karty, ktoré si pcháte do vášho servera, ktorými sa pripájate k SANu. A tu sa môže stať kľudne to, že niektorý z týchto komponentov bude poddimenzovaný, ak sa jedná o SAN, ktorý je lacnejší, alebo ho vykúpite za zvýhodnenú cenu. Napríklad taká SCSI 1, ktorá je síce dnešnej doby už stará, ale pre porovnanie je pomalšia ako USB 3 interface. Áno. Možno, že v tých interfejsoch nemáte úplný poriadok, tak ako ja, preto je dobré mať vždycky po ruke nejakú tabuľku, ktorú si za chvíľu ukážeme, ale predtým by som dovolil ešte poukázať na to, že ani disky nie sú všetky rovnaké a že je tu zo pár kategórií, v rámci ktorých si môžete vybrať. Štandardne disky sa kupujú podľa rýchlosti otáčok. Áno, tie platne na diskoch sa nejako rýchlo točia a podľa toho majú aj charakteristika priepustnosti a i operácií nejaké hodnoty. Tak toto tu je aktuálny zoznam z hardware, kde držia nejaké čarty pre serverové disky a tu môžete vidieť, čo som tam zhruba našiel. Čiže ak máte napríklad 7,5 tisíc otáčkové disky, čo je štandard do obyčajných počítačov, tak si všimnite, že tam je ten random access, read a write operácie okolo 12-13 milisekúnd a write má nejakých 5 až 7,5, závisí od kusu, no, od typu modelu a tak ďalej. IO operácie to zhruba tých 170, toľko udávajú výrobcovia, čiže to bude reálne trošku nižšie, ešte o nejakých 20%. Nož, o 10 000 otáčkové už sú podstatne na tom lepšie, všimnite si, že tam sa bavíme skoro o polovicu nižších hodnotách pri random read accesse a taktiež write je podstatne nižší, tam sú už relatívne pekné čísla. Aj počet IO operácií je slušný, čiže keď si kúpite 10 000 otáčkový disk od kvalitnejšieho výrobcu, tak môžete kľudne oželieť aj 15 000 otáčkové, ktoré sú niektoré dokonca ešte aj pomalšie ako tieto charakteristiky. Ale keď vyberete správny 15 000 otáčkový disk, ktorý je samozrejme najdrahší, tak môžete získať performance od tých 350 IO operácií až do 420. Áno, a access za 2,5 milisekundy, čo je veľmi slušné. Tak, keď sme sa bavili o tej priepustnosti interfejsov, tak tu ich máte pekne všetky v tabuli. Štandardné SAS-ové, čiže seriál attach SCSI, ktoré sa používajú, buď používate jednotkové alebo dvojkové, majú priepustnosť, ktorú tu môžete vidieť, tá sa udáva v gigabitoch za sekundu. Pre porovnanie sú tu napríklad USB 2, aby ste si vedeli robiť obrázok. Ako má priepustnosť, on má 0,5 gigabitu, taká SAS 1 má 3 gigabity, keďže SAS a SATA sú relatívne kompatibilné, tak používajú rovnakú priepustnosť, áno. Čiže v tomto prípade sú pre nás zaujímavé položky SAS 2 alebo SATA 3, ktoré majú 6 gigabit, čo je dôležité hlavne pre SSD disky, ktoré majú vysokú priepustnosť pri čítaní a dobrú latenciu. No a potom napríklad pre porovnanie je tu ešte PCI Express, aby ste si mohli robiť prehľad, koľko taká 32-linková PCI Express má priepustnosť. Vidíte, že to 16 gigabit, čo je podstatne viac ako vaše radiče. Čiže to je jedna z vecí, prečo sa v poslednej dobe ľudia začínajú upriamovať práve na PCI Express disky. Ich priepustnosť je brutálna. Keď sme už pri tých SSD diskoch, poďme si povedať, na čo ich použiť a či majú už miesto v prostredí SQL serverov. Všetci vieme, že SSD disky sú radovo drahšie ako štandardné disky, takže to je prvá vec, prečo ich osobne nerad používam, lebo sú podstatne drahšie. Čiže závisí to od toho, koľko firma je ochotná investovať. Keď sa pozrieme na SSD disky bližšie, môžete vidieť, že oni sa používajú dvoch základných typov podľa toho, aké pamäťové moduly sa použijú. Buď používate single level cell, ktoré sú drahšie, ale poskytujú vám lepšiu životnosť a performance, alebo potom multi-level cell, ktoré sú zase väčšinou väčšie kapacitné
či poskytujú väčšie kapacity a používajú sa všade tam, kde tie disky sú väčšie, no a majú lepšiu cenu, ale však ten performance v Ride Endurance napríklad nie je taká úžasná. Čiže ako sa rozhodovať? Keďže ešte stále nie sú dostatočne lacné, nepoužijete ich na všetok storage, aj keď už sa dajú v benchmarkoch vidieť celkom zaujímavé zapojenia, 2 tera čisto z SSD diskov, cena servera $3 milióny a podobne, ale tak toto nie je v našom prostredí reálne. Takže my si radšej vyberieme komponenty, ktoré sú pre nás dôležité, ktoré sú najviac zaťažované na tom serveri a tie umiestnime na ten storage, kde je ten SSD disk alebo disky v nejakom RAIDe. Čiže čo je najdôležitejšie? Dostať na takýto subsystém. Čiže čo v SQL serveri potrebuje najrýchlejší prístup? Sú samozrejme transakčné logy, do ktorých si server píše všetky operácie. Ako ste videli, transakčné logy sa používajú pri všetkých aktivitách toho servera. No a taktiež TempDB, ktorej sa najčastejšie práve ukladajú dočasné objekty a musí byť optimalizovaná. Väčšina SQL-ových feature, ktoré začnete používať, si ukladá dočasne objekty do TempDB, čiže niekedy bottleneckom výkonu servera môže byť práve to, že niekto zabudol TempDB na systémovom disku a pritom vy máte brutálny storage, ktorý nie je efektívne využitý, máte dosť pamäte, ale operácie, ktoré sa vytvárajú v TempDB, ako napríklad dočasné tabule, ktoré vývojári radi používajú, sa spracúvajú na nejakom mirrore jednotke a s obyčajnými 10 000 otačkovými diskami, kde ešte k tomu operačný systém a to je fakt poriadna brzda toho výkonu. Veľmi dôležitým ďalším aspektom, ktorý ma vždycky odrazoval od SSD diskov je Ride Endurance. Prežijú mi tam tie data? Bude to v poriadku? Ja som počul, že tie disky už v dnešnej dobe nie sú nič moc, že môžem o tie data prísť, keď sa bude často prepisovať ten storage. Takto som si dovolil urobiť taký malý prieskum. Pozrel som sa na konkrétny typ PCI Expressového disku, ktorý sa volá OCZ Drive R4, obyčajný 300 gigový maličký disk, ktorý poskytuje bandwidth 28 giga za sekundu, čo je brutálne veľa oproti normálnemu disku. Poskytuje 400 až 500 i operácií za sekundu, čo je zase viac ako 15 000 otačkové disky. Cena za 1 gigabit je $7, takže si to viete spočítať, niečo cez $2000 za tento konkrétny model. A oni tam vám popisujú taký malý parameter, a ten sa volá Write Endurance. A oni vám tam napíšu 7,5 pb. A teraz, čo to je? Tak som trošičku laboroval a spočítal som si, že keby ste 10 rokov na ten disk zapisovali, len čisto zapisovali, každú hodinu 8,5 giga, tak ešte stále vám výrobca ručí, že tie data nestratíte. Úprimne, ruku na srdce. Kto z vás zapíše za hodinu 8,5 giga do transakčného logu non-stop? Nech dá ruku hore. No, ja takisto. Proste má to dobrú životnosť. 10 rokov 8,5 giga pri 7,5 petabajtu. No a teraz si zoberte, že keď si kúpite väčší disk s väčšou kapacitou, tak má samozrejme túto hodnotu vyššiu, lebo tie bunky toho SSD disku je ich viac, čiže sa tam dá lepšie rozložiť prípadne problémy s tým zápisom. Čiže u najväčšej verzie, ktorá má tuším 2,8 tera, vám garantujú 80 petabajt. Áno, čiže ten disk vás prežije a nič sa mu nestane. Takže myslím, že začína pomaličký čas, kedy tie SSD disky začínajú zlacnievať a za najbližších pár rokov ich už budeme vidieť aj v našich serveroch. Keď sme pri PCI Express diskoch, ako ste mali možnosť vidieť, krásny performance, dobrá životnosť, človek by sa do nich hneď vrhol, treba si však zabrzdiť a ešte trošku pouvažovať. V tomto prípade, aké výhody a nevýhody majú PCI Express disky? Zásadnou výhodou je, že tam nie sú žiadne disky, čiže je to všetko závislé len od toho nášho jedného radiča, ktorý na tom sedí. Je to väčšinou celý bundle, čiže to len strčíte do PCI Express slotu vybavené. No a priepustnosť to má úžasnú, lenže ako to budem zálohovať? Ako mať istotu, že keď sa tá kartička pokazí, ja nestratím všetky dáta? Práve kvôli tomu väčšinou musíte použiť dve kartičky, ktoré do tých PCI Express slotov založíte a to je jediná príležitosť pre databázového administrátora použiť softwarový write a mirorovať z jednej kartičky na druhú tieto data. Keďže je to softwarový write a je to závislé od operačného systému, tak ten performance ide dole, áno.
Čiže to nie je úplne najväčšia výhoda. Alternatívou by bolo použiť jednu kartičku do jedného servera, postaviť si standby server, strčiť kartičku do druhého a logshipovať, replikovať, mirrorovať. Proste takto zabezpečiť ten performance. Áno, nemusím potom ja na úrovni operačného systému tieto data mirrorovať, ale budem si ich medzi dvoma serverami zdieľať. Takže to je taká výhoda. Nevýhoda je zase v klasteri. Sice ten posledný klaster už dokážu používať aj lokálne storage, ale ak používate starší klaster, tak musíme šerovaný storage a toto nie sú šerované disky. Je to na jednej mašine zapichnutá kartička v slote. Tak, no a tým sa už dostávame vlastne k tomu konceptu, ako si správne vybrať storage pre svoj databázový server. Už viete, že sú tu nejaké disky a že majú nejaké charakteristiky, ktoré sa môžu odlišovať. Že sú tu nejaké interfejsy, ktoré majú zásadný vplyv na performance. Áno, ak použijete, čo ja viem, nižšiu verziu SCSI a použijete rýchle disky, môže sa stať, že to bude práve bottleneckom tej priepustnosti, tento interfejs. Poďme sa teraz pozrieť na to, aké stratégie môžete zvoliť pri výbere zo storage pre server. Prvou z nich je Direct Attached Storage, čo znamená v jednoduchosti, že OK, zoberiem disky, strčím do servera, kúpim radič, všetko tam napchám, zapojím, beží ten celý radič priamo z daného servera. Výhody: je to lacnejšie ako konkurenčný produkt SAN, respektíve konkurenčná stratégia. No a mám to jednu veľkú výhodu, a práve preto sa to používa často u high performance serverov, a to je, že mám stabilnú charakteristiku výkonu toho poľa. Keďže ho používa len môj server, nikto iný, tak celý výkon toho poľa je zaručene dedikovaný tomuto serveru. Ono sa to možno zdá ako banalita, ale je to kriticky dôležité. Ďalší nevýhodou, ktorú zase takéto riešenie má, je problém s kapacitou. Treba tu viacej rozmýšľať pred tým, ako investujete peniaze a hlavne pomerať si váš pôvodný server, ktorý chcete premigrovať, pretože to kľudne môže dojsť k tomu, že vy nastavíte pole, nasadíte a za pol roka vám dojde miesto na tom storage. A rozšírovať takýto storage je problém. Nemám ďalšie voľné sloty napríklad v tom serveri, čiže ma tu bude stať ďalšie peniaze, lebo musím kúpiť ďalšiu skriňu do toho reku. A taktiež môžem mať problémy pri konfigurácii, ktorú musím vedieť zvládnuť na tom poli, ktoré si tam nasadím. Čiže to sú také najväčšie nevýhody toho. Taktiež u RAIDu je výhodné mať čo najviac diskov, čiže väčšinou sa vám také high performance pole nezmestí do toho servera a musíte vždy kúpať extra skriňu, do ktorej narvete ďalšie disky. Keď budete kúpať disky, potom sa treba zamerať ešte aj na ďalšie faktory, ako vybrať správny počet diskov do toho môjho poľa. Áno, minule som mal takú skúsenosť, kúpili SANu, kúpili do toho disky, kúpili 10 000 otačkové disky, ale kúpili veľkokapacitné disky, ktoré mali slabý performance, ale dobrú priepustnosť. Ale oni tam nechceli prevádzkovať dátový sklad. No a keď sme to chceli potom prekonfigurovať, tak nebolo z čoho, lebo mali veľkokapacitné disky, ktorých bolo málo, čiže nebolo čo prehadzovať medzi RAID grupami a tým pádom ste nemali toľko možností zvoliť viacero polí, inú konfiguráciu, lebo bolo málo fyzických diskov. Čiže počet je taktiež dôležitý. Čiže DAS, efektívnejšie riešenie pre SQL server, ale aj náročnejšie pre administrátora pri plánovaní. SAN, väčšie riešenie, podporujúce podstatne viac feature, podstatne príjemnejšie pre administrátora. Celé sa to spravuje samo mimo servera, poskytuje featurey ako napríklad snapshotting vášho poľa, čiže nemusím backupovať produkčné, urobím si snapshot, zabackupujem zo snapshotu ten sám. Čiže ten server nemusí tušiť o tom, že jeho data boli skopírované niekam. Je zdieľané, čiže v prípade, ak mi padne moja mašina produkčná, tak ja vlastne potrebujem len iný server, ktorý má operačný systém na inštalovanú inštanciu, alebo ju tam vyrestorujem z nejakého image backupu, ale nakonektujem tento server na SAN a mám všetky data ready, nič s nimi nemusím robiť, je to nachystané, stále oindexované a môžem ďalej pracovať. Čiže to sú výhody SANu a hlavne jeho performance. Väčšinou sa skladá z veľkého počtu diskov, čiže jeho priepustnosť je podstatne väčšia. Nevýhodou je cena, znova to zdieľanie. V tomto prípade veľmi často sa používa SAN nielen pre jeden SQL server, ale samozrejme pre celé prostredie. Keď už firma zainvestovala toľko peňazí, tak to chceme využívať. Čiže častokrát to dochádza k tomu, že na tom sedí ešte Exchange, SharePointy, file server a podobne. No a potom tu administrátor začína mať problém s tým, že ten performance, ktorý na tom SANe je, nevie zaručiť priamo pre ten SQL server. Čiže dochádza k veciam typu, že v niektorých častiach dňa
server spomalí, SQL server, lebo nestíha čítať data zo storagea. Lebo, dajme tomu na Exchange, beží rebuild mailových databáz a podobne. Čiže to je veľká nevýhoda a potom je celkom problém namerať to a častokrát tí servery neperformujú tak dobre, lebo sám väčšinou spravuje niekto iný ako databázový admin a keď databázový admin vyhlási, že na SANe je problém, SANový admin povie, nie, to je problém v vašom SQL serveri a už sa tu hádajú a nikto nevie, kde je pravda. No a znova je to o tom, že ten administrátor musí vedieť, ako namonitorovať zo servera, že ten SAN je fakt s nízkym výkonom a že je tu fakt problém. No to samozrejme každý nevie, lebo nie je na to čas študovať tieto veci, no a tak potom väčšinou to končí na tom, že nikto sa nechce priznať a performance toho servera trpí. A tým vlastne aj meno značky. Ďalším dôležitým detailom u SANu je to, že SAN sa neskladá len zo storageov, ale znova sú tam nejaké karty, ktoré sa tam používajú switche, čiže skladá sa z viacerých komponentov, kde môže byť niektorý z nich zle nakonfigurovaný, vadný, môže byť nakúpený s nižším výkonom, čiže nejaká staršia generácia kvôli cene a to môže byť problém. Takže na to si treba dať pozor tiež. Keď už hovoríme o týchto stratégiách ako Direct Data Storage, SAN, Array Network, tak potom môžeme sa zamyslieť ešte nad nejakým novým pojmom, ktorý prichádza v súvislosti s SSD diskami na scénu a tým je Tiered Storage. Čo si po tým máte predstaviť? Predstavte si, že nekúpim si celý SSD disk, lebo stojí strašne veľa, ale potrebujem len časť jeho kapacity, aby som využil tú funkciu toho SSD disku, že dokáže strašne rýchlo odpovedať na requesty. Áno? Takže čo takto postaviť disk, ktorý bude mať aj dajme tomu 4 gigovú cache, ktorá bude postavená z SSDčku, čiže takýto hybrid, a prevádzkovať ho v mojom prostredí. Fungovať to bude tak, že všetky data sú uložené na štandardnom obyčajnom disku, rotačnom, a najčastejšie používané data sa automaticky nakešujú do tej 4 gigovej cache a tie budú dostupnejšie s vyšším performanceom. Áno, tomu sa hovorí tiered storage. Čiže rozdelím si, alebo je to algoritmus, ktorý rozdelí ten content na takéto časti. Tiering storage sa dá robiť na viacerých úrovniach. Prvým z nich je tiering na samotnom disku. Môžete sa pozrieť po niektorých radách diskov ako Momentus XT alebo Revo Drive, Hybrid, čo sú obyčajné disky, ktoré majú takéto SSDčka priamo onboard a automaticky ich nakešujú a môžete vidieť potom dramatickú zmenu výkonu. To sa zíde aj inde ako v SQL servery, napríklad IIS-kové servery dokážu veľmi z tohto ťažiť, kde spracovajú requesty. Áno, máte veľa stránok, časť stránok sa používa najčastejšie, tie sú nakešované v SSD časti, čiže server dokáže odpovedať veľmi rýchlo, zvyšok na vyžiadanie sa vie naloadovať z disku pomalšie. Musíte uznať, že je to zaujímavé. Takže ďalšou úrovňou, kde môžete tierovať storage, keď to nebude priamo na úrovni samotného disku, môže byť práve storage controller, váš radič. V dnešnej dobe sa už dajú kúpiť napríklad od Adapteku alebo od Fusion.io radiče, do ktorých vy normálne postavíte zo standardných diskov nejaké pole a popri tom pripojíte ešte jeden SSD disk, ktorý kúpite navyše a tento SSD disk si znova ten kontroler pomocou softvéru, ktorým vy viete kontrolovať tento radič a nastaviť, ako sa má kešovať tieto data. Pre write operácie, pre read operácie, môže to byť našerované. No a vlastne radič rozhodne, čo z celého poľa bude uložené v SSD disku na základe algoritmu, ktorý sa vie prispôsobiť vašim requestom a nachystá vám data rýchlejšie. Ďalšia úroveň je potom na úrovni SANu. Samotný SAN má vlastný operačný systém a ten dokáže tiež používať algoritmy. Tu máte zase možnosť vybrať si SANy, ktoré toto podporujú, napríklad XP-čkové SANy od HP majú tiered storage technológiu. Potom tu je Dell, ktorý má vlastnú stratégiu a taktiež AMC, čiže môžete vyberať aj SANy, ktoré podporujú tiered storage. Je to lacnejšie ako nakúpiť celý SAN plný SSD diskov. Ďalšou záležitosťou je potom, ak virtualizujete, tak VMware poskytuje tiež algoritmus, ktorým dokáže sám tierovať content, ktorý bude uložený na jednotlivých častiach storagea. Od sféry 5 je to dostupné. Tak, a v prípade, ak by ste mali možnosť konfigurovať ďalšie subsystém a vybrať si storage, tak si môžeme robiť krátku ukážku.
Napríklad v tomto prípade naša firma ide zakúpiť server a kúpime si od HPčka DL 370 G6, celkom dobrý kus hardvéru. No a ten môže storovať 14 3,5 palcových diskov. Ako si natierovať storage sám ako administrátor? Tak môžem to robiť napríklad tak. Prvá úroveň, tá najrýchlejšia, kde musím držať najrýchlejšie accessovateľné fáily, bude mirorovaný pár SSD diskov, čo nie je ešte také strašne drahé. Tam uložím operačný systém, tam uložím TempDB, tam uložím SQL-kové binaries, čiže tam nainštalujem samotný server. Získam tým to, že ten server bude živý, bude mať rýchlu odozvu, nebude sa čakať za týmito časťami a to, kde sa najviac accessuje, bude manažované tu. Následne úroveň 2, najrýchlejší performance storage pre užívateľské data. Nakúpim 15 000 LTAčkové disky, kúpim si ich 4, urobím z toho RAID 10, no a budem na to ukladať transakčné logy. Áno, pretože sme si hovorili, že logy a databázové súbory nemôžu sedieť spolu, tak potom potrebujem ešte nejaké pole, na ktoré budem ukladať data samotné, užívateľské. No a tu volím, napríklad kúpim 8 ďalších diskov a postavím si RAID 5, no ktoré budem ukladať ten content. O RAIDe je známe, že nemá taký dobrý performance na RAID operácie, ale poviem tajomstvo, čím viacej diskov do RAID 5, tým ten performance ide hore. Takže, keď sme už pri RAIDoch, tak poďme sa na nich pozrieť bližšie. Prečo vlastne použiť nejaké pole diskov? Výhodou je hlavne to, že zvyšujete priepustnosť, zvyšujete fault toleranciu, zbavujete sa toho jedného bodu, jedného disku, ktorý keď zlyhá, tak ten celý server padne, ale namiesto toho nahrádzate väčším počtom diskov a tým vlastne zvyšujete životnosť toho servera. Cez RAID sa to lepšie manažuje, postavíte si pekné pole z 5-6 diskov, celé to naformátujete ako jeden logický disk na úrovni operačného systému, čiže sa to aj ľahšie manažuje. No ale myslíte na to, že RAID vám nenahradí štandardné backupovanie vašich databáz, nemôžete to použiť ako jediné miesto zálohovania a vašu stratégiu postaviť na tom, veď tam mám viac diskov, veď tam mám tú peťku, veď mám tam spérový disk, to je málo. Pretože keď sa tomu serveru niečo stane celkovo, tak vy prídete o všetky data. Čiže stále treba zálohovať na share a mimo datacentra na pásky. Tak, aké typy RAIDov môžete použiť a na čo ich použiť? RAID jednotka, štandardný mirroring z 2 diskov na operačný systém a na inštaláciu SQL servera. Tu použiť ideálne 15 000 otačkové disky, nešetriť na výkone jednotlivých diskov. Pre 5 alebo 50 môžete použiť, ako uložíte pre vaše databázové fajly a tým vlastne získať relatívne slušný read performance. Trošku horší write performance, ale to nie je až tak kritické, pretože na diskový subsystém sa zapisuje sekvenčne, vždy len keď prebehne proces checkpoint, ktorý prepíše z toho transakčného logu data do databázových súborov. Čiže toto vieme vykompenzovať tým, že použijem high performance RAID, ako je napríklad 10 alebo 50 na LDF súbory, čiže data sa uložia do transakčného logu, užívateľ dostane informáciu, že transakcia bola úspešne vykonaná a to, že sa to prepíše trošku neskôr, už nie je taká trauma pre ten server. Takže desiatky by mali byť u vás nakonfigurované všade tam, kde máte transakčné logy. Prípadne, ak mám viac diskov alebo väčšie pole, tak môžem to využiť aj na TempDB. Čo pri samotnom radiči? Kúpili sme disky, vybrali sme si ich podľa tohto návrhu, idem postaviť polia, už viem aké pole, tak som si to naklikal. No a ešte ten radič treba nejako rozumne nakonfigurovať. Tu zase môžete spôsobiť veľmi ľahko zlou konfiguráciou, že radič sa stane tou brzdou celého výkonu a preto si treba pamätať zo pár faktov. Jeden radič použijem len na jedno pole. Nebudem na jeden radič trepať 3-4 polia. Chcem, aby celý radič, celý svoj performance bol dedikovaný pre to jedno pole. Áno. Ďalším dôležitým prvkom je, ako nastaviť cache. Radiče, ktoré budú správovať pole, na ktoré ukladáte databázové časti, čiže vaše MDF a NDF fáily, by mali mať cacheku zapnutú na write operácie. Ako ste mali možnosť vidieť, write je tá operácia, ktorá trvá dlho, read je väčšinou rýchlejší, čiže ja potrebujem zabezpečiť, aby na tú peťku sa tie dáta zapísali čo najrýchlejšie. No a to môžem urobiť tak, že
celú cache, ktorú ten kontroler má, dedikujem na write a potom ešte mám možnosť povedať na tom radiči, aký typ operácie pri tom cacheovaní má použiť. Sú dve možnosti. Write through a write back. Write through znamená, keď dolezie IO operácia do tej pamäte toho kontrolera, tak dojde k tomu, že server automaticky zadetekuje a hneď ju zapíše na storage. To znamená, že to nie je to, čo my chceme. Lebo my by sme boli radšej, keby sa tá cache využila ako dočasné úložište, no a nech si to tam už potom ten radič manažuje akokoľvek, hlavne nech pošle serveru, že je to hotové. Čiže my budeme používať write back model, áno? Pamätajte na to. Keďže používame write back, všetky naše data sú v cache radiča, keď dojde k výpadku prúdu, tak nechceme o tú cacheku prísť, takže budeme potrebovať dostatočne veľkokapacitnú backupovaciu batériu pre radič, čiže potrebujete ju určite. Nepoužívajte na databázový storage z radiče bez backupovacej baterky. No a potom ešte občas sa stane, že sa nájde nejaký chytrák, ktorý si povie, že použijem aj onboard radič. Onboard radiče na matičných doskách nie sú vhodné pre takéto použitie, pretože nemajú vlastný XOR procesor, ktorý počíta paritu pre RAID 5 napríklad a taktiež neobsahuje vlastnú pamäť. Čiže toto všetko potom musí suplovať operačný systém a skutočne váš procesor a alokácia vašej pamäte, čo je podstatne pomalšie. Áno. Lebo náš server a procesory majú dosť inej práce, ako zrovna počítať XOR operácie, na ktoré mimochodom nie sú zrovna najoptimalizovanejšie. Dobre, takže už viete, ako si nastaviť radič, už viete, ako postaviť polia. No a teraz sa naskyta ďalšia otázka, a tá už je trošku komplikovanejšia. Ako zistiť, či má to moje pole dostatočný performance? Alebo aký performance by malo mať? Tak na tento účel máme možnosť na internete nájsť kvantum vzorcov, ktorá môžu pomôcť určiť, akú priepustnosť celý ten subsystém bude mať. Čiže, čo urobím? Zistím si performance jedného disku, tak ako ste mali možnosť vidieť v tabuli, tieto parametre mi budú stačiť. No a potom ich môžem využiť napríklad v takom vzorci. Koľko diskov budem potrebovať, ak potrebujem dosiahnuť cieľovú performance? Vypíšem si počet readov za sekundu toho disku, writeov, použijem podľa typu raidu adjuster, no a na záver to vydelím celé IO operáciami toho disku a on mi to vypočíta, koľko by ich malo byť. Keby ste o tom chceli vidieť niečo viac, je možnosť veľa informácií o tomto vygoogliť. Pamätajte si, že toto je dôležité, hlavne keď konfigurujete DAS, čiže sa musíte rozhodnúť, aký celkový performance potrebujete. Samozrejme to nejde bez toho, aby ste predtým pomonitorovali starý server. Ako chcem vypočítať priepustnosť pre nové pole, keď neviem, koľko potrebujem aktuálne podľa starého. Čiže musíte trošku vedieť monitorovať. A my sa na to trošku pozrieme práve v tej gigroome, keď tu nás končím. Takže to boli také dve najdôležitejšie časti, čiže ako vidíte, storage je relatívne komplikovaná vec. U procesorov a pamäte myslíte tiež na OLAP a OLTP a počet soketov. No a čo sa ešte týka hardwareovej konfigurácie, potom ako ste to celé postavili, zapojili, nakonfigurovali radič, čo teraz? V tomto momente sa treba nachystať na konfiguráciu samotnej mašiny predtým, ako sa pustím do inštalácie SQL servera. No a do týchto komponentov patria dve časti. Hardwareová úroveň. V BIOSe podľa toho, na aký účel sa bude využívať ten server, si môžete nastaviť properties pre procesor. Ak to bude OLTP, čiže veľa krátkych requestov od užívateľov, ktorí sa často konektujú, treba sa zamerať na to, aby som vedel čo najrýchlejšie spracovať tie jednotlivé vlákna. Čiže potrebujem čo najviac logických procesorov, čo na najvyššej frekvencii. No a v tomto prípade využívam to, že používam hyperthreading, ktorý mi umožňuje, aby jedno vlákno, alebo respektíve jedno jadro na tom procesore spracovalo dve vlákna naraz. Čiže to je to, čo si nastavím. Čiže hyperthreading povolím. Ak je to OLAP, čiže dátové sklady, ktoré sú hlavnou prioritou, tak si hyperthreading vypínam, lebo potrebujem hlavne, aby tie jadra stíhali spracovať tie dlhé query, čiže potrebujem väčší performance pre menej query. Taktiež všetky nové procesory podporujú Turbo Boost, čo znamená, že dočasne dokáže server niektoré jadra pretaktovať na úkor iných. Čiže ak sa napríklad na vašom serveri paralelizuje nejaká query na dve jadra, tak tie dve jadra sa môžu na hardwareovej úrovni nataktovať, čiže ich dokáže server spracovať rýchlejšie. A práve preto Turbo Boost my chceme povoliť. Taktiež jedna dôležitá vec, ktorú robia všetky procesory v dnešnej dobe, je, že kontrolujú svoju teplotu a podľa toho dokážu meniť frekvenciu.
Áno, na závislosti od toho, či sa prehrievajú alebo nie. Čiže tomu sa hovorí nejaký power management. No a tento power management sa dá nastaviť na úrovni operačného systému alebo na hardwareovej úrovni. Takže keď sme na tom hardware, v tom BIOSe, tak my chceme ovládať toto celé z operačného systému alebo to celé vypnúť, čím dosiahneme, že ten procesor pôjde stále na maximálny výkon. Databázový server fakt nie je miesto, kde by ste mali šetriť a na energii, nájdete si iné servery, kde toto môžete prevádzkovať. U databázového servera hlavne potrebujem, aby tie procesory dokázali nárazovo rýchlo odpovedať rôznemu počtu klientov, čiže potrebujem vždy plný performance. Čiže Power Management v BIOSe nastaviť na OS Control a potom sa nezabudnite pozrieť do operačného systému a nastavte si Power Management. Nie Balanced, ale High Performance. No, na to sa tiež zabúda. No a celé to skontrolujte cez CPU-Z, čo je malá utilitka, zadarmo stiahnete a v ňom, keď si otvoríte prvý list, kde vidíte procesorové jadra, vidíte, aký máte typ procesora, architektúru, akú frekvenciu by mal mať a aká je skutočná frekvencia. Ak tam vidíte nižšiu, to znamená, že nemáte Power Management dobre nastavený. Ak ju vidíte vyššiu, to znamená, že beží Turbo Boost, čiže je to OK. Áno. Čiže takto ešte ovplyvníte potom samotný handling procesora. Po softwarovej stránke, čo ďalej? Treba opačovať firmware, čiže všetky komponenty dostať do aktuálnych verzií od vendorov, väčšinou sú tam poopravované rôzne bugy, ktoré ten hardware po výrobe ešte môže obsahovať a ktorý sa dolazuje priebežne. Môžete na to využiť napríklad niektoré nástroje, také spoločnosť HP používa HBA Anywhere, čo je vlastne utilitka, ktorá dokáže automaticky identifikovať, aké patche potrebujete pre vaše host bus adaptory, ktorým sa pripájate zo servera na SANu. Ďalej, treba otestovať, či konekcia k SANu je dostatočná. Mali by ste otestovať multipathing. Multipathing je vlastne to, že vy nepoužívate len jednu kartu na pripojenie k SANe, ale aspoň dve, a ktoré sa k SANu dostávajú rôznymi cestami. A tým prechádzate tomu, že napríklad jedna karta padne, alebo niekto preruší komunikáciu a váš server nedozapisuje otvorenú operáciu na ten SAN. Čiže, Čiže multipathing, ďalšia vec. Potom, ako ste si na SANe vyrobili z RAID group jednotlivé polia, tak sa treba zamerať na to, aby ste si ich ešte nasajnovali k tomu vášmu serveru. Tam si ich potrebujete naformátovať, tu sa používa také best practice, že partície na tých diskoch, ktoré si cez Luny namapujete. Luna je vlastne logická reprezentácia toho disku zo SANu na tom serveri. Tak si nastavte partície, aby boli aligned, čiže použite tento kúsok kódu pri výrobe a nezabudnite power plan nastaviť na high performance u toho operačného systému. No a čo potom, keď už sa vám podarilo týmto celým prekúsať a nadizajnovali ste tú mašinu, nastavili ste, opačovali ste ju, tak potom sa treba pustiť do ďalších aktivít, do ktorých bolo dobre investovať váš čas. Prvou z nich je, nakonfiguroval som a teraz by som chcel overiť, či to fakt performuje ako má. Čiže nejdem hneď inštalovať SQL server, rozbehám produkčné databázy a pritom som neotestoval, či tá moja konfigurácia vlastne beží v takom performanci, ako som si predtým vypočítal. Čiže trošku pomonitorujem ten server. Pomerám si syntetickým benchmarkami jednotlivé komponenty. Môžem skúsiť zmeniť stratégiu, dajme tomu, skúsim použiť inú nastavenie cache, skúsim write-through, alebo môžem skúsiť nastaviť cache aj na čítanie, alebo zmeniť typ poľa, alebo ubrať disky v tej SANe, pridať disky a monitorovať, ako sa mení performance. Treba si nájsť tú optimálnu cestu. Je jednoduchá procedúra, ktorá sa dá na internete vygoogliť, ktorá vám pomôže určiť, ako celý ten SAN skáluje výkonovo pri jednotlivých typoch requestov. Čiže toto je jednoducho naklikateľné a potom máte možnosť sa v takomto reporte pozrieť, na aké typy operácií sa hodí daný storage zo SANu. Ak napríklad nemáte prístup do toho SANu, že neviete sa pozrieť, čo je tam za pole. Čiže pretesting je veľmi dôležitá fáza toho servera, kedy sa overí, či to, do čo ste investovali peniaze a váš čas, fakt vám to opláca výkonom, ktorý ste chceli. No a potom sa už môžete prichystať na inštaláciu SQL servera. Ako vidíte, je tu sada ďalších krokov, ktoré tu teraz nebudem popisovať detálne, ale aby ste si vedeli predstaviť, že zhruba koľko to je, tak som to tam nejako takto v skratke vypísal. Čiže predkonfigurácia operačného systému pre SQL server, potom môžete
SQL server nainštalovať, no a potom zase nejaká sada operácií po inštalácii, ktorú by ste mali dodržať, na to, aby ten server mohol bežať v čo najoptimálnejšej forme. Áno, čiže toto vám nechám ako domácu úlohu, o tom sa môžeme rozprávať niekde mimo tejto prezentácie, ak by ste mali záujem. Prípadne môžete dojsť na nejaké školenie. Takže, ak by ste chceli viac informácií, môžeme sa stretnúť v Gigroome za chvíľu, alebo môžete nás stretnúť niekedy v Gopase, prípadne mi napísať na e-mail. Ešte by som sa chcel týmto veľmi poďakovať zo pár dôležitým ľuďom na svete, ktorí v SQL svete znamenajú fakt dosť. Sú to títo traja páni, ktorí vidia do SQL servera viac než ja a od ktorých som čerpal veľa informácií z praxe, ktoré som vám tu na teraz podal. Čiže ak by ste mali záujem pridať sa do komunity a získavať aj advanced informácie, tak tieto 3 linky sú pre vás to, čo potrebujete. Takže týmto by som vám chcel poďakovať za váš čas strávený na mojej prezentácii.